była. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko, smer Poprad-Spišská Sobota, Matejovce pri Poprade, Studený potok, Uncovce, Kežmarok, Spišská Belá zastávka, Podolínec a Stará Ľubovňa. Pravidelný odchod 21 hodín 46 minút bude pristavený k nástupištu 2, kolej 4. The passenger train, Studený potok, scheduled departure at 9:46 p.m. will arrive at platform 2, track 4. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko smer Veľký Slavkov, Nová Lesná, Pod lesom, Dolný Smokovec, Starý Smokovec.